Wisteria Books a vydavateľstvo Slovart uvádzajú pre všetky poslušné a neposlušné deti knižku Denis a jeho sestry. Napísala Toňa Revajová, číta Lukáš Latinák. Výbuch v detskej izbe. Lenka mala po škole klavír a potom chcela ísť s mamou nakupovať. Takých dní je málo, keď má Lenkina mama voľno. Sľúbil som Lenke, že úlohy si napíšem tak pekne, ako by pri mne sedela. Sľub som čestne splnil. Keď som sa pozeral na hotové cvičenie zo slovenského jazyka, čudoval som sa, kto mi ho tak pekne napísal. Možno bude mať zajtra problémy v škole, lebo aj pani učiteľka sa bude čudovať, ale iba do najbližšieho diktátu. Napíšem jej ho krasopisne rovno pred očami. Maťo po mňa prišiel, keď som si ukladal veci do tašky. Vonku mrholilo. Maťo ma volal k ním. Čo budeme robiť? Chcel som vedieť, lebo ak mám pozerať telke to, čo nám prepne Janko, radšej ostanem doma. Už si u nás dávno nebol, povedal Maťo. Ja viem, čo budeme robiť. Chcem ti niečo ukázať, vyzradil Maťo. Už máte ten bicykel? Potešil som sa. Hádať neviem. Bicykel ešte dlho nebudú mať. Ale Maťo mi chcel ukázať nový vynález svojho brata. Kým tam prídeme, bude hotový. Janko je už piatak a dokáže urobiť rôzne neuveriteľné veci. Najprv zostrojil malý alarm, ktorý robí veľký hluk. Rachotí za každým, keď sa otvoria dvere do detskej izby. Keby sa také niečo podarilo mne, už by som navždy prestal vymýšľať. Lenže Janko to považuje iba za začiatok. Naposledy vynašiel naozajstné poplašné zariadenie. Keď niekto položí nohu na prach detskej izby, ozve sa zvonček. Počkaj, keď dokončím toto, povedal Janko. Daj sem ruku. Dotkol som sa horúcej rúrky. Ty brďo, pochválil som ho. Čo to bude? Vydrž, uvidíš. Všimol som si, že Janko si zasa požičal trafák od detskej železničky, ktorý pôvodne namontoval na poplašné zariadenie. Chystal som sa mu položiť niekoľko otázok, ale Maťova mama sa prišla opýtať, či nemám chuť na zemiakové placky. Mal som. Voňali úplne neznesiteľne. Nechajte niečo aj mne, kričal za nami Janko. Hneď som tam, ale najprv zažijete parádne prekvapko. Umýli sme si s Maťom ruky a vrhli sme sa na placky. Keď som jedol tretiu, všimol som si, že Maťova mama nám nachystala príbor. Rozhodol som sa, že už dojem rukami, aby si nemyslela, že som panské decko. Ale čo ak si pomyslí, že doma jeme rukami? Čo ak si bral Maťo placku do rúk len preto, lebo vie, ako sa správať k hosťom? Ak hosť je nohami, musí aj hostiteľ jesť nohami, aby ho neuviedol do rozpakov. Vôbec som nezbadal, že pri stole stojí Linda. Všimol som si ju, až keď sa pobrala preč. Práve bola v kuchynských dverách, keď Maťova mama povedala: "Veď aj Linde dajte kúsok." V tej chvíli sa Linda zvrtla, až okolo nej lietali kokršpanielie uši, vrátila sa k stolu a zobrala si od Maťa kúsok placky. Ja som ti neveril, keď si vravel, že všetkému rozumie, povedal som Maťovi nadšene. Iba mykol plecom. Pravda sa vždy ukáže. Trochu som sa zahambil. Neveril som najlepšiemu kamarátovi. Maťo povedal, že keď je cez víkend doma otec, Linda nechodí žobrať k stolu. Vie, že prišla autorita. Ani ja k ním nikdy nejdem, keď je doma autorita. Odrazu sa z detskej izby ozval výbuch. No dokelu, povedala Maťová mama. Nezasmiali sme sa ako obyčajne, vyskočili sme od stola, ale báli sme sa výjsť z kuchyne. Linda zaliezla do špajzy pod policu. Keby som trochu potisol vysávač, ešte by som k nej vošiel. Maťová mama smelo otvorila dvere do detskej izby.
Vykukovali sme s Maťom spoza nej. Izba bola plná sivého dymu. Janík, si živý? Zakričala Maťova mama a vošla do dymu. Živý, živý, ozval sa potichu Janko. Maťova mama otvorila okno a začala mávať Jankovým svetrom. Pomáhali sme jej prázdnymi rukami. Kým sme vyháňali dym, Janko doniesol z balkóna vedro a hodil tam vynález, ktorý bol už hotový. Potom šikovne odmontoval alarm i poplašné zariadenie a šiel to všetko rýchlo vysypať do kontajnera. Mala som pre teba návrh, povedala Maťova mama Jankovi, keď sa vrátil s prázdnym vedrom. Ja nič nepoviem otcovi a ty prestaneš tými somarinami. Som rada, že si na to prišiel aj sám. Janko nepovedal ani slovo, len si poriadne vyumýval ruky. Placky nejedol, čaj vypil na dúšok. Potom išiel na chodbu zapojiť poistky. Ten trafák ty nechávaš? Zaujímal sa Maťo. Nie, zabudol som ho vyhodiť, povedal Janko. Nechaj ho tak. Vážne, chalani, radšej nikdy nič nechytajte, ak vám je život milý. A ja som sa bál, že sa u Maťa budem nudiť. Linda, hýbaj z tej špajzy, povedala Maťova mama. Mám zobrať kutáč. Linda sa ešte tuhšie pritlačila k stene. Čo je to kutáč? Spýtal sa Maťo. Linda musí sama zistiť, že jej nič nehrozí, vysvetlil nám Janko. Kúrnik šopa, Janko, povedala Maťova mama. Počkaj s tými múdrymi rečami, kým sa nespamätám. A na budúce povedz, keď nás budeš vyhadzovať do vzduchu. Zamknem špajzu, nech sa mi tam nepchajú psiska. Janko zmlkol. Doteraz som si myslel, že vynálezcovia sú veľmi usilovní ľudkovia. Dnes som zistil, že sú aj statoční.